Ahojte, iba pár hodín nás delí od žúrky v Infinity v Partizánskom a keďže na začiatku roka som tam zažil najväčší žúr a nahral som aj set, ktorý už má 20 000 prepočutí, tak sa na vás opäť veľmi teším, pretože určite bude vypredané, takže Infinity Partizánske, o pár hodín DJ KG, elektronická žúrka, teším sa na vás, ahojte. Bumpin' bass.